Veľmi sa tešíme, pretože vďaka ním tu takto sa môžeme zabávať, tešiť, dnes oslavovať, pretože oni sú tí hlavní protagonisti, ktorí skutočne majú tú ochrannú ruku nad pesničkami z kasína a že dnes môžeme takto spoločne oslavovať 11. narodeniny. Takže ďakujeme veľmi pekne. Keďže máme tie magické jednotky, tak Peter, ja ťa poprosím, tvoj záväzok je ešte 111 rokov nahrávať pesničky z kasína. Dobre? Sme dohodnutí. Ja by som dal 112. Ďakujeme krásne, takže Vlastička, Marečku, ste zlatí. Môžeme už aj zaspívať volačo? Fajn, tak ďakujeme. My veľmi pekne ďakujeme všetkým vám, všetkým učinkujúcim, všetkým, čo sem za nami chodíte, lebo prežívame tu spoločne veľmi krásne chvíle a naozaj tých 8 rokov máme veľa spomienok a tešíme sa na tie aj ďalšie roky a dúfam, že nám to ešte spolu veľmi dlho vydrží. A máme pre vás takú pieseň, ktorá sa volá, že Šubidubi, dnes je krásny deň. Áno, dnes je taký krásny deň, taký narodeninový a my sa tešíme a už za normálnych okolností v stredu by sme boli dávno doma v posteli a my sme ešte stále tu, že v kasíne. To je paráda. Tak poďme na to.